Doteraz obci pomáhalo pri čistení, kosení a udržiavaní poriadku a ďalších prácach viac ako 800 ľudí cez malé obecné služby. Od zajtra bude pri zveľaďovaní obce pomáhať ďalších 117 ľudí. Dnešné podpisovanie pod ponuku práce na mesiac bolo bezproblémové. Na ako dlho je tá robota? Na mesiac. Ich povinnosť je po vzájomnej dohode vlastne na obci si odpracujú tých 32 hodín. Ponuku práce dnes odmietli len dvaja poberatelia dávky v hmotnej núdzi. Tí musia rátať s finančnou sankciou. Štát im škrtne dávku. Je to 61 eur, 0,6 centov. V Sabinovskom okrese dosahuje miera nezamestnanosti 23%, ale do Jarovnic posiela štát na pomoc núdznym 110 tisíc eur mesačne. Miestni ľudia robiť chcú, neradi by totiž škrtali v rodinnom rozpočte. Zamietame, pobírame papiere, všetko, čo možno. Čistíme rieku, potok, že aj rigoli, toto všetko dneška. Cieľom zákona je účelnosť a adresnosť a aby všetci príjemcovia pomoci hmotnej núdzy sa začali alebo nejakým spôsobom sa zaktivizovali, získali pracovné návyky, osvojili si takú pravidelnú činnosť vykonávania prác. Podľa starostov je roboty dosť, ale nie toľko, aby jej mali prestovky ďalších. Preto by samosprávy uvítali aj angažovanosť veľkých spoločností, ktorým by pomohli kosci či zberači odpadkov. Boli by sme radi, že by aj tie štátne podniky, hej, tie povodia a cestári a iné firmy, hej, sa do toho trošku viac zapojili. Oslovili sme regionálneho správcu ciest. So starostami okolo Kežmarku i Prešova sa už dohodli a s ďalšími rokujú. Možnosti spolupráce sú otvorené, neudržiavaných úsekov ciest je dosť. Malujú z vodidla a potom ten náš stály nedostatok a to je čistenie priekop, priepustov. Poberateľ si však môže dávku odpracovať napríklad ako dobrovoľník pre občianske združenie či neziskovú organizáciu. Podmienkou je pracovať pre nich 32 hodín mesačne. Celkovo môže na Šariši 134 obci na skvalitnenie verejných služieb využívať viac ako 4 000 poberateľov dávok hmotnej núdzi. Diana Murdziková, RTVS.